Deň svätého Demetera alebo Mitra je už tradične dňom ukončenia pastierskej sezóny. Aj tento rok sa Valasia Bačovia zúčtovali s gazdom na Salaši vo Veľkých Teriakovciach. Ľudová hudba, vôňa baraniny a remeslá každého druhu. Víkendové mitrovanie privítalo tisícky milovníkov tradičnej kultúry a kuchyne. Už od samého rána sa prezentovali šikovné ruky remeselníkov z celého okolia. No, my ponúkame hlavne nejaké tie výrobky z ovocia, keď sme hlavne ovocinári. A tak trochu okrajovo sa venujeme aj nejakým tým remeslám, hlavne spracovanie vlny. Robím rezbarinu, venujem sa tomu približne 8 rokov, začínal som v 2008. Či figurky, obrazy, misky. Jednýslom, keď nejaké drevo dostanem do ruky, ja snažím sa s ňou, čo by z toho vyšlo, ako vypracovať si. Venujem sa malovaniu obrazov a výroby ozdobných drevených predmetov. Malované obrazy, dreveníc podľa starých archívnych záberov, krajinomaľba a kytičky a potom drobné ozdobné predmety, zrkadielka, anieliky, magnetky, tabuľky. Venujem sa tradičnému tkaniu, technikou tradičnou a ako materiál na tkanie používam ľan. Keďže technika tkania je rovnaká pri všetkých materiáloch, ale toto podujatie je zamerané na ovčiu vlnu, tak dneska do tkaní využívame ovčiu vlnu. Čarovná vôňa sa niesla z každého rohu, no tá mesová sa niesla od humna, kde od rána 5 člené týmy priateľov, rodín či organizácií a firiem pripravovali baranie špeciality každého druhu. Varíme baraní pilav, to je uzbecké národné jedlo pôvodom. Rozhodli sme sa pre baraní pilav kvôli tomu, že tých tradičných jedál slovenských z baraniny sa tu varí strašne veľa. Aj my sme začínali prvý rok s perkeltom, s haloštičkami a tak. A chceli sme proste vyskúšať niečo netradičné. Snažíme sa ľudí trošku nachovať a ukázať im jedlá z baraniny takej netradičnej podobe. Je tak tajná ingrediencia, práve za to nemôžem povedať, lebo je tajná, ale je tam korenie jalovec, ktoré je ako borievka po slovensky a používa sa to pri varení jedla z diviny. Dve posledné súťaže sme získali prvé miesto a dneska sme si povedali oddychovka, na rogu drme znova, ale predsa len snažíme sa navariť nejakú špecialitu, ktorá bude chutiť ľuďom a ktorá osloví. Ešte tento čas nám praje, zatiaľ, že neprší, slnečko nám vyšlo. Nálada je tu vynikajúca, počujem tu, stretáme sa tu, veľa známych ľudí vidím, muzikantov rôznych a to ma všetko baví, som rád, keď počujem takýchto veselých ľudí. Večerná atmosféra odpočtu salašnickej sezóny umocnená fakľami, signálnymi nástrojmi, gajdami, trombitami, ľudovými hudbami a vinšmi vyvrcholila vyučtovaním s majiteľmi oviec a tancovačkou. Pre televíziu Rimava Matej Kováč.